Čaute banda, ahojte. Ja som rád, že v takom hojnom počte, ale sme došli dneska, ale ešte povedané, ešte nejaký ďalší dorazia neskôr. Dneska máme perfektnú tému a ja som veľmi rád, že priamo kolegovia, ktorí vlastne minule boli, teda ty si bol prvýkrát na klube podnikavcov, ty si už bola druhýkrát. Niektorí už Janku poznajú, Marcela spoznáte, kto nepozná. A dneska nás bude čakať vlastne workshop na tému, jak natočiť video, čo najlacnejšie na mobilnom telefóne a tak. Čiže ja by som bol rád, aby ste možno aj kladli otázky, aby naozaj sme stáďal odniesli si niečo a nielen okrem tých vedomostí, ktoré si myslím, že tu načerpáme určite, tak i nejaké video, aby sa nám podarilo natočiť. Neviem, či máte niečo také pripravené? Plán asi bude, že skúsime aj trošku improvizovať, lebo aj tá samotná videotvorba je koľkokrát o tej improvizácii, o tej kreativite, takže k tomu sa určite dostaneme. Dobre, takže ja predávam slovo Marcel, Janka. Janka, Marcel. Já vás zdravím, mé jméno je Marcel Janík a jsem UX UI designer a dělám design už 15 let. UX UI znamená, že dělám digitální věci, takže weby, e-shopy a tak dál. Když budete chtít, skočte mi do řeči. Když se budete chtít na něco zeptat, prostě nebojte se, skočte mi do řeči, jinak prostě na to zapomenete, nebo už budeme úplně u jiného tématu. Jaký je plán na dnešek? Takže já vás provedu tím, jaký mít mindset, když chcete vlastně natáčet ty videa, jaké to sebou přináší benefity, když je točíte, jaká je cesta vlastně k tomu vašemu vlastnímu formátu a jaké vůbec ty formáty jsou, co vůbec můžete točit. A provede vás tím i tady Jana a Jana s váma projde prostě sítě, co se tam postuje, jakou používat techniku, jak probíhá to natáčení, střih, publikace a taky má pro vás připravený takový improvizovaný workshop. Takže si taky něco vyzkoušíte. Já jsem tady jako z toho důvodu, že vlastně něco tak trochu točím. Nemám toho zatím moc, ale jak vypadá můj formát? Můj formát je Design Codex, tak jsem si ho nazval a vlastně jsem nad ním uvažoval už strašně dlouho. První jsem chtěl psát blog, ale pak jsem si řekl, tyjo, to píše strašně moc lidí a vlastně mi to úplně tak jako nesedí a víc by mi sedělo vlastně ty videa natáčet. A tak jsem hrozně dlouho přemýšlel nad tím, o čem by to mělo být vlastně, jak by to mělo být dlouhé, jak by to vlastně mělo celé vypadat, protože to je hrozně moc otázek a vy musíte předtím, než vlastně něco jako natočíte, mít celkem jasno v tom, jak by vlastně měl vypadat ten konečný produkt. Takže toto je jeden můj díl toho mého design kodexu. Já doufám, že se mi to podaří teďka z té prezentace spustit, ano. Nejhorší věc, jakou můžete udělat. Má to minutu. Profesionálovi. A nevím, jestli jde slyšet. Vlastně taky vůči sobě. Jde to slyšet? Navyšuje vám to náklady, snižuje to efektivitu, zhoršuje to výsledek a hlavně si tím ničíte vztahy s tím člověkem. Je to jako kdybych řídil autobus a z ničeho nic mi ten cestující začal sahat do řízení. Mně by se to teda asi moc nelíbilo. A myslím, že by to nebylo bezpečné. A úplně stejně to není bezpečné ani pro výsledek takové spolupráce. A vlastně tím trpí úplně všechny obory. Takže víc důvěřujte profesionálům, líp si volte profesionály a méně mikromanagujte. Já něco mám jako vymyšleného vlastně dopředu a něco improvizuju, že třeba narazím na nějaký jako šílený jev, nebo na něco se mě zeptají klienti na schůzce a já jdu a prostě natočím o tom krátké video. A snažím se, aby to bylo krátké a výstižné, protože mě nebaví dívat se prostě na dlouhé videa, kde se to hodně natahuje. Ale to je můj vlastní formát, váš může být úplně jiný a k tomu se dostaneme. Jaké jsou vlastně hlavní překážky? My jsme to mohli vzít fakticky, uděláte tohle, ale já jsem vlastně nad tím dlouho přemýšlel, nad tím tématem a řekl jsem si, co bylo jako to nejdůležitější, bylo to udělat ten první krok, vlastně si říct jako super, já jdu a udělám to vlastně. A nejvíc mi v tom jako bránilo to moje já. A proč mi v tom to moje já bránilo? Bylo vlastně kvůli jako takovým klasickým věcem. Jako já se bojím třeba kritiky toho, že nějaká oborová autorita přijde a řekne, hele, to není moc dobrý, máš tady ty chyby, to se dělá úplně nějak jinak. Ale vlastně vy něčemu rozumíte
a nic není jako dogma. Na každou věc se můžete dívat prostě z tisíců různých úhlů pohledu a vzájemně se jako lidstvo obohacujeme. Takže vy můžete vlastně vzít jedno téma, každý z nás, kdyby tady byl, tak by o tom mohl natočit vlastně úplně jiné video o stejném tématu. A bylo by každé to video úplně jiné. Pak třeba, že nerozumíte dostatečně svoji práci. Já jsem třeba teďka viděl video s nějakým klukem, který dělá to, co já a vlastně natáčí dost podobný videa jako já, ale má jenom 20. A já jsem se na to díval a vlastně jsem si říkal, tyjo, já už jsem to mohl točit vlastně jako hodně dlouho a není to jako o nic horší třeba než ty moje, tím, že on jako začíná a že ještě nemá prostě 10, 15, 20 let zkušeností. A vlastně mi to jako přišlo trošku líto, ale vy vlastně nikdy tomu nebudete rozumět dokonale. Na to je lidský život moc krátký, aby člověk něčemu rozuměl dokonale. Zároveň se všechno pořád vyvíjí. Udělá mi to špatnou reklamu. To taky nemusí být úplně pravda. Nevím, co byste tam museli udělat, aby vám to udělalo špatnou reklamu. Pak třeba se můžete bát jako toho, že ještě to není dokonalé, ten váš formát. Že vy ho pořád budete jako zdokonalovat, ale ten svět jde dál, váš život jde dál, vaše zkušenosti pořád se někam upírají, takže vy byste nikdy nebyli v tom bodě, kdy je to vlastně dokonalé. Má někdo z vás takové obavy? Ešte ja si myslím, že takéto zaujíma veľa ľudí, ale napríklad moji chlapci pozerajú tých youtuberov. Tí youtuberi začínajú od 12 rokov, tam toľko takých tých prešlapov spravili a možno, že aj to si myslím, že je také prirodzené, že človek sa učí, vidia tú jeho cestu a to zlepšenie, tak o to možno, že viacej k tomu človeku akýby to pritiahne potom to. Pre generáciu alfa už je to samozrejmosť, tento svet. Jo. A já jsem si tady k tomu ještě napsal teda komentář, že vy můžete mít jako tento mindset, nebo můžete mít mindset tvůrce. Já nechci být nějaký coach nebo nějaký ezoborec, který vám pak nabídne nějaký kurz. Já jenom jsem si řekl, že tohle mě nejvíc brzdilo vlastně v té tvorbě a rád bych to jako zmínil, jak jsem překročil vlastně ten Rubikon. Já jsem si řekl vlastně, že nechci být jako omezovaný nějakým autoritama v oboru, protože oni taky nemají jako patent na rozum a každý má co říct. A já jsem to vlastně řekl u toho předchozího slajdu, jenom jsem tu tady chtěl tak jako zhrnout. Jaké vám to přinese benefity, to, že budete natáčet ty videa o tom, čemu vy rozumíte? Ty benefity jsou ohromné. Jednak začnete na to nahlížet, co děláte z úplně jako jiného úhlu pohledu. Okolí pochopí, co vlastně děláte. Třeba moje babička podle mě vůbec neví, co dělám. Jo? Já vůbec nevím ani, jak bych jí to vysvětlil, že co jako vlastně dělám, že optimalizuju třeba e-shopy a tak, to je jedno. Okolí pochopí, co vlastně děláte, vy jim dáte takovou pohodovou message, oni se na to můžou podívat, nemusí se na to podívat, nikomu nic nenutíte, oni zjistí, co děláte, na co se můžou obrátit na vás, nebo s čím se můžou na vás obrátit. Navýší vám to příjem a poptávky určitě. To přijde a velmi rychle to přijde a může to být i jako velmi přímočaré. V podobě toho, že třeba, já nevím, baví vás, dejme tomu, rybaření, zabýváte se tím v podnikání, začnete o tom natáčet prostě YouTube kanál, najednou zjistíte, že máte hrozně moc jako odběratelů a views a můžete už pracovat s tou komunitou. Takže vy můžete vydělávat i přímo, třeba tím YouTubem. Nejenom, že by vám to ovlivňovalo, to podnikání. A je to vlastně nějaká jako evoluce, kdy vlastně na začátku byla dost jenom ta zábava a postupně se tam prodírají ty profesní kanály, kdy vy vlastně jako natáčíte o tom, co děláte. Že já jsem zjistil takové zvláštní čísla, že třeba jenom nějakých 20% českých kanálů je prostě profesně zaměřený, že tam opravdu vám předávají něco hodnotného a 80% je nějaký fyzi a takové věci, které vlastně byste bez toho dokázali žít klidně. Potom je tam práce na osobním brandu, vy se vlastně profilujete, vy ukazujete světu, já takhle přemýšlím nad věcma a když vy se mnou budete spolupracovat, já takhle budu komunikovat ty věci. Jsem takovejhle, nic před váma neskrývám. A ukážete taky, že rozumíte tomu, co děláte, to je vlastně asi jako to nejdůležitější. Potom je tam ta autentická reklama, to je spojené i s tou prací na tom osobním brandu. Nová inspirace. Vy vlastně dost budete uvažovat nad těma tématama a máte dost prostoru najednou uvažovat víc nad těmi tématy. Že třeba ten mikromanagement, mně se stala taková věc, že prostě jsem dělal e-shop a udělal jsem celý e-shop a teď prostě tam přišel klientův nějaký člověk
A tím, že to bylo na platformě, kde on jako s tím mohl víc pracovat, tak on to předělal celé. A já jsem tam přišel a vůbec jsem to jako nepochopil, vlastně proč se něco takového stalo, protože vás to stojí strašně moc jako peněz, energie, času a pak se stane tohle a má to vlastně jako strašně kontraproduktivní efekt. A on vůbec s tím neměl zkušenost, ten člověk. A já jsem si řekl, tyjo, co to je, to už se mi strašně dlouho nestalo. A tak jsem uvažoval nad tím tématem a vlastně řekl jsem si, aha, on vlastně nemanaguje, on mikromanaguje. A tak jsem si řekl, tak já to jenom jako osvěžím tady to téma, protože se to často stává každému z nás a vlastně někdy je dobrý si to tak jako osvěžit, že se to jako děje vlastně tady tohle. A že když vy jste naštvaní, že se vám něco takového stane, takže to je úplně v pohodě, protože se to opravdu děje a neděje se to jenom vám konkrétně, že jste hloupí, špatní nebo tak. Je to prostě ten micromanagement. Ty věci se musí domluvit a pak je má realizovat prostě ten člověk, který je k tomu odpovědný. Pak jsou to nové kontakty. Ozvou se vám lidi, kteří třeba dlouho s váma nekomunikovali. To je hrozně zajímavé. Nebo se vám ozvou úplně noví lidi, kterým jste třeba sympatičtí. No a pak je tam potěšení. Mělo by vás to bavit a naplňovat. Vlastně to, že se odpojíte z té práce, máte možnost najednou jak jako vystoupit z té operativy a zamyslet se na tou svoji prací z jiného úhlu pohledu. Jak ji šířit třeba dál a předat úplně novým lidem. Můžu ještě předchozí slide? Jasně. Já si myslím, že to bude natočené, takže to pak bude všecko nasdílené. Bude to na YouTube. Přesně. Budete súčasťou jedného videa. Super, díky. Není zač. No a já jsem třeba zjistil, že jenom 5% uživatelů na LinkedIn pravidelně publikuje obsah. A to se bavím jako o tom, že oni tam publikují ty sentimentální věci, prostě o tom, jak měli pejska, ten je hodně naučil o životě. Ale nebavím se o tom, že z těch 5% bude asi jako velmi malá část lidí, kteří opravdu publikují něco hodnotného. Něco, co si třeba přečtete nebo se na to podíváte a řeknete si, tyjo, paráda, to mi ovlivnilo život. A práve 90-95% je naozaj tí užívateľe alebo konzumenti toho obsahu. Jo. Já třeba úplně sleduju ty metriky jako ty dosahy, že to jako kolik lidí zareaguje a jaký to má dosah ty příspěvky a to jsou videa jako nějak přelomového charakteru třeba. Jaké jsou praktické kroky, jak vy vlastně dobře, tak už jste teda odhodlání na boostování a jak teda začít. Takže já si musím ujasnit vlastně, co chci sdělit a komu to chci sdělit. Já si vlastně musím ujasnit, kdo je moje cílová skupina. Čili dělám, já nevím, hračky, třeba vyrábím dřevěné, takže to dělám prostě pro rodiče, ty videa, kteří ty hračky budou kupovat, ale zároveň i pro děti, který prostě budou chtít ty hračky po těch dětech. Takže já si musím hodně dobře uvědomit, pro koho to dělám. Třeba můj formát je pro decision makery u takových projektů, jaké já dělám. Čili to je třeba nějaký management, může to být někdo z marketingu, může to být majitel malé střední firmy, který vlastně občas si rád něco udělá sám a rád by tomu rozuměl. A chtěl by třeba, když někde zadává design, pochopit ten design aspoň nějak v základu, aby třeba řekl, tohle se mi nelíbí z toho důvodu, nebo já bych to chtěl takhle. Aby měl možnost pochopit, jak ty věci mají být správně. A zároveň on nemá moc času, potřebuje rychle se ty informace dozvědět prostě. Formát obsahu, to je vlastně, jak to bude vlastně jako vypadat, jo? Jak to bude probíhat celé. Když se na to podívám, jaký to má jako průběh, délku, kdo tam je, kolik je tam lidí a tak dál, to si probereme ještě trošku detailnějc. A jaký je ten vizuální formát vlastně, jak to bude vypadat celé, jo? Jako jestli tam bude jenom váš obličej, nebo tam budete někde pobíhat s kamerou třeba, jak to vlastně bude. A pak je tam to testování a to si projdete tady na tom workshopu vlastně. Že jakým způsobem vlastně to může vypadat, jak to třeba chcete jako mít nasvětlené, jak by mělo to, prostě to zkoušíte, až si pak řeknete, jo, tohle bych už jako mohl pustit ven. A pak je tam ta rutina, to je ten poslední dílek do skládačky, to je jako u všeho. Když se učíte cokoliv, je tam prostě ta rutina. Musíte furt publishovat a vylepšovat to. Takže cílovou skupinu jsme si už lehce prošli a tady jsou ty formáty obsahu. Třeba návody a tutoriály to můžou být, třeba Lukáš Froňk něco takového natáčí, já nevím, hodně od Apple věci natáčí a on je hlavně jako fotograf, takže mu to dělá
jemu to dělá reklamu pro ten jeho brand, kdy vlastně vám něco může natočit nebo nafotit a vlastně vidíte jako ten jeho projev, vidíte, jakým způsobem on vlastně jako vystupuje a funguje a vidíte, že tomu jako rozumí těm věcem. Pak to můžou být analýzy, to je třeba investiční web, oni dělají takové jako povídání o tom, jaká je situace na trhu s akciema nebo s nemovitostma nebo s cennýma kovama, třeba ze vším možným z tady toho mixu, takže pokud vás zajímají investice, jdete tam a oni zase na to mají navázaný prostě nějaký brand. Nebo to můžou být třeba podcasty a rozhovory, to je The Future, oni dělají jako takové globální kurzy o brandingu vlastně a o designu a o tom publikují. Nebo to můžou být třeba praktické rady a tipy, co je Next Level Gardening, třeba borec vám vysvětlí, jakým způsobem se máte starat o brambory, aby vám vyrostly. Takže předpokládám, že má asi nějaké zahradnictví. A nebo to může být něco jako za oponou, což je třeba ten Rokuc. Já už si nepamatuju, jak se ten pán jmenuje, ale on dělá vlastně, on dělá takový ty posudky stavební, že vlastně vystavíte dům, on tam jako se přijde podívat a běhá tam někde s kamerou po střeše a vysvětluje tam, co jako kdo udělal špatně. A to vás zajímá, protože vy tomu nerozumíte a chcete se něco vlastně jako poučit. Takže každý ten formát má něco a má vlastně jako nějaké parametry. A pak jsou tam ještě webináře a živé přenosy, což je klasika, já nevím, třeba může to být nějaký webinář o dotacích třeba, ku příkladu, jo, kde přizvete už nějaké publikum a teď je to jako online a oni se tam jako můžou ptát, takže to jsou webináře a těch formátů je samozřejmě víc. Já jsem tady uvedl záměrně jenom profesní formáty, protože máte ještě jako ty zábavné formáty, jak jsem je uvedl na začátku, ale oni nemají úplně tu profesní hodnotu, že oni, ti youtubeři, něco jako, oni umí natáčet, oni třeba umí dělat jako ten entertainment, ale vlastně když toto si poškrtáte, tak vy zjistíte, že tam jako by vlastně nic není, co by vám svým způsobem předávali hodnotného. Oni vás vlastně jako nic neučí. A to nemyslím nic jako na tom špatného, to je, když si pustíte prostě seriál v televizi. Ale do popředí se derou právě ty profesní formáty a těch je samozřejmě ještě mnohem víc. Pak je tam ten formát toho vizuálu, jo? Čili jak to vlastně bude vypadat. Může to být statický záběr, může to být to, že si dáte GoPro prostě na hlavu a jezdíte někde na kole po lese třeba a skáčete tam s tím kolem, nebo to může být třeba reportážní styl, že někoho jako konfrontujete, nebo chodíte do firem a ptáte se prostě na věci, nebo studiový formát, že je to takové jako konzervativnější, statičtější, statický rozhovor, čili že dva lidi jako sedí u stolu, povídají si tam o něčem, nebo jich může být víc samozřejmě, nebo třeba ten B-roll s voiceoverem, čili že já mám nějaké infografiky a teďka tam do toho něco říkám a že to není jako tolik o mně, ale o tom, že zobrazuji nějaké informace různýma způsobama. A nebo je tam ten screen recording, že já vlastně mám obrazovku, mám tam print screeny a teda jedu, jakože screenu tu obrazovku, jezdím tam s myší a něco do toho vykládám. Takže toto je za mě takové jako základní rozdělení, aby vy jste měli nějaký ucelený koncept, vlastně s čím chcete jít ven a pak až teprve jdete vlastně jako točit. Za mě teda osobně. Že pak už jako to vezmete do ruky a už jako něco zkoušíte, ale vlastně já bych to přirovnal k tomu, že když jste chodili na základní školu, tak jste psali slohovku a tam byl vlastně jako obsah na začátku. A když vy jste si neudělali ten obsah, tak jste něco psali a vlastně jste vůbec nevěděli, co píšete a bylo to takový divný. Ale když jste si na začátku sestavili ten obsah, tak jste věděli, jo, tímto checkpointem jsem prošel, tímto jsem prošel a mělo to strukturu. Takže pro vás je super nachystat si tu strukturu a pak to zkoušet vlastně. Nebo jako tady si to asi zkusíte i bez struktury, ale že ta struktura je hrozně důležitá, ta příprava prostě, aby to pak dávalo smysl, abyste věděli, co vlastně děláte. POV, čo to znamená? To je jako, že s tím GoPro, to je jako z tvého vlastního pohledu. A já za chvíli předám slovo Janě a s ní si můžete to vyzkoušet jakože naživo, jak to vlastně funguje, jaká technika je k tomu potřeba a tak dále, to, co jsem vlastně uvedl na začátku. Já tu mám ještě nějaké tipy, jak to jako zpestřit, to jsou Janiny tipy, ale já jsem je ukradl z její části prezentace a nevěděl jsem, kam je dát. Je důležité uvědomit si, že jsme hrozně zvědaví a
a že to, co je jako v zákulisí, že vás jako zajímá vlastně. Jako musíte si to přiznat. Proto reality show jsou tak jako úspěšný formát. Lidi zajímá show, takže když se tam něco děje, když je tam prostě sranda, vytvářejte příběhy prostě. Pasujte to na příběhy, to říká i Peťa, který sedí tady v zákulisí. Ve videu neprodávejte, nedělejte z toho prostě VS Shop, nebo jak se to jmenovalo, víte, ne, tady u... Jo, a s Horstem prostě, jo. Může to být jako legrace, nějaké zpestření, ale taky by vás to úplně asi neinteresovalo, takový formát. Takže zkuste se i sami zamyslet nad tím, třeba co vám by bylo příjemné, co ne. Ono časem se to setře a vlastně už to nebudete vnímat tak objektivně. Ukažte, že nejste dokonalí, taky, že děláte chyby, že prostě se vám občas něco nepovede, to je úplně normální. A když naopak to někdo neukáže, tak to působí tak jako divně, vlastně, že jako dokonalej a vždycky všecko zvládne. A vystupujte za sebe, ne za firmu. Vy jste ta persona, vy si tvoříte ten osobní brand. Je to velice těžce přenositelné, jaký je rozdíl mezi tím, když vystupujete za firmu a když vystupujete sami za sebe. A teď to třeba nedává úplně smysl, ale brzo, pokud s tím začnete, tak to pochopíte. A nastavte si hranice skrz to jako soukromí, jaké vy jste ochotní vlastně dávat ven. Jestli já tam budu natáčet svoji malou dceru, nebo to už je prostě tabu a já nejsem ochotný už jako jít tak daleko vlastně, nebo jestli tam někdo půjde se mnou do kuchyně prostě, což se týká i těch jako dalších paralelních kanálů, jako máte třeba Instagram, jakože já asi nepotřebuji, aby se mnou všichni jezdili na dovolenou, ale je někdo, kdo vlastně potřebuje mít tu publikum sebou všude. Takže jestli to bude jenom jako profesní, nebo to bude i věc jako do toho entertainmentu, nebo jak vlastně to jako chcete. To jsou takové jako dílčí tipy. A já vám děkuji moc za pozornost, bylo to takové rychlé, taková nalívárna. A chtěl bych se zeptat, jestli máte nějaké dotazy k tomu. Jsou tam také malé písmenka někdy? Malé písmenka? On je malý to plátno. Tak v pohodě. Tak jestli to bylo všechno, tak já vám děkuji za pozornost a předávám slovo Janě. Tak, ďakujem. Ja si to tu prehodím, teda na to svoje. Som to hnal tak, aby potom viacej tej praxe sme mali. Áno, přesně tak. Ja to dám od prostriedka, lebo ja už som tam mala prichystané iné slajdy, ale to prevzal túto kolega do svojich slajdov. Takže teší ma, že ste tu. Volám sa Jana Kulíchová a idem vám teraz prezentovať tú svoju časť, ktorá sa týka viacej takej tej technickej stránky. Čiže Marcel vám predstavil, že aké formáty existujú, existujú a akým spôsobom môžete prezentovať samých seba. Ja vám teraz vysvetlím, že kam všade môžete prezentovať svoje videá. Tých sietí je viacero. Tých sietí je toľko, že momentálne na všetky nemá zmysel publikovať. Vy si musíte nájsť svoju cieľovku. A tu som vypichla prvé 4, také, ktoré sú najzaujímavejšie. To X-ko teraz je také dosť zvláštne, ale dajme tomu, že aj tam si viete nájsť svoju cieľovku. Primárnym kanálom je väčšinou ten YouTube, kde nájdete prakticky cieľovku pre všetky generácie. Potom je Instagram a TikTok, kde sa to trošku delí v tom, že obidve sú silne kreatívne, ale ten Instagram je skôr pre staršiu generáciu, ten TikTok pre mladšiu generáciu. Keď si prečítať, ináč mimochodom tieto slajdy potom vyzdielame, takže budete ich mať k dispozícii, takže ja nebudem teraz všetky tieto veci, čo sú tam, čítať. Takže zatiaľ takto, skúsime ísť na ďalší slajd. Ďalšie 4 kanály, ktoré sú veľmi špecifické, tak je to Facebook. Ten Facebook stále funguje, ale mladšia generácia odchádza z Facebooku. Takže ten Facebook je naozaj pre tú staršiu generáciu. Takže ak vaša cieľovka smeruje skôr k staršiemu publiku, tak ten Facebook stále bude fungovať. Potom je tu Twitch.
Twitch je platforma pre tzv. Live streaming, kde prezentujete seba pomocou skrz live streamovania. Je to živé vysielanie. To znamená, že vy si pustíte kameru a teraz, čo robíte, prezentujete do celého sveta. Twitch beží skôr takže pre mladšie publikum a využíva sa to hlavne pre gaming. To znamená, že ľudia hrajú hry a prezentujú sa. Ale sú tam aj profesné časti. Napríklad na Twitchi viete prezentovať v živom vysielaní, napríklad sú tam aj programátori. Celý deň programujú a samých seba vysielajú a sem tam im niekto napíše. Je zaujímavý formát. Ale... Prosím? Že je to zaujímavé, že vlastne sa len kameruješ pri práci, ak niekto keď hríhaje a tiež to ľudia pozerajú. Najčastejšie tam vidím kamionistov. Pustíte si to a vidíte záber z kamiona a má to tam asi 100 sledujúcich v reálnom čase. Jede kamion. No, takže, no a potom sú tu dve také platformy. LinkedIn, ten už veľakrát tu bol aj spomínaný, historicky tu aj v klube podnikavcov. Je to profesná sieť, naozaj sú to profesionáli, ktorí komunikujú hlavne tak, že svoje bežné pracovné veci, bohužiaľ sa tam nachádzajú aj také motivačné veci, ktoré sú také, že niekedy utiahnuté za vlasy, ale určite to nájde svoje publikum. Na ten LinkedIn dáva zmysel publikovať asi skôr tak, že veci, ktoré sa týkajú priamo vašej práce a chcete sa tým prezentovať a dúfate, že nájdete nejaké publikum preto. A plus to pomáha kariérne. Ak hľadáte takže prácu, tak tam si viete nájsť aj zákazky. No a potom je Pinterest a ten je špecifický tým, že je to kreatívna platforma pre prezentovanie takých DIY vecí, že urob si sám. Čiže ak máte nejaké obsah, ktorý chcete prezentovať formou, že takto to ja robím, tak to môžete prezentovať svetu cez ten Pinterest, že takto sa to robí. Či už sú to podušky, či už sú to kvetináče, čokoľvek. Dobre, no a teraz ako teda začať s tým videom? Prvý krok pre vás by malo byť si povedať, že čo je to, čo chcete prezentovať. Či je to samotná práca, alebo či chcete prezentovať niečo, čo vás baví a skrz to prezentovať tú svoju prácu. A dáva zmysel si urobiť nejaký scenár. A scenár nemusí nutne byť taký, že screenwriting sa to nazýva, že teraz si doslovne poviete, že čo chcete hovoriť, lebo aj ja som už začala robiť takýto scenár doslova cez teleprompter, že ja pozerám do kamery, kde mám teleprompter, je to taká krabička, ktorá vám zobrazuje text, možno to poznáte z televízie. A v podstate vy sa pozeráte priamo do kamery, ale čítate len text. Funguje to dobre, lebo v podstate čítate, neurobíte chybu, nedávate žiadne výplňové slova, tak ako to robím teraz ja, naživo. A zase výplňové slovo. A dávate si proste tie texty do nejakých, že prichystáte si to, čo chcete odprezentovať. Alebo chcete prezentovať vašu firmu nejakým spôsobom, ale chcete to urobiť viacej intuitívnejšie, viacej voľnejšie, tak si len vypichnite scenáre. Napríklad máme v pláne urobiť nejaký podcast, tak dáva zmysel scenár urobiť len tak, že vypichneme nejaké otázky a nechajme voľnú diskusiu. Dobre. Čo sa týka prejavu. Marcel vám vysvetlil, že existujú rôzne také, že profesné formáty, kde vy vystupujete pred tou kamerou a chcete niečo odprezentovať. Dáva zmysel trošku pracovať s tým, ako pracujete s rukami, ako pracujete s mimikou, s artikuláciou a všetky týmito vecami. A treba prekonať taký ten svoj prvotný strach toho, že musíte hovoriť do kamery. Je to, ako ten prvotný krok je veľmi náročný. Jednoducho postaviť sa pre tú kameru, nikde nikoho a vy teraz do tej kamery musíte perfektne hovoriť a pútavo. Ten krok je naozaj náročný, ale keď si nám zvyknete, tak sa stáva rutinou. Čiže o to ide, aby to pre vás sa stala rutina. No a sledujte, čo robíte. Ten prvotný pocit, keď si prehráte to video po sebe, tak prvý šok je, že bože, ja zniem strašne, to je hrozný hlas. To
Tohoto sa naozaj nebojte. Akože naozaj prekonajte to, keď sa počujete, tak vás počujú ľudia, tak vás vnímajú a berú to za samozrejmosť. Aj vy sa tak berte. Je to proste samozrejmosť. Nerobte okolo toho žiadnu paniku, žiadnu ťažkú hlavu. A ako vám Marcel povedal, každý robí chyby. Treba len tú prax. Je tam ešte potom vec emócie. Dáva zmysel v niektorých formátoch prezentovať tie emócie. Akože sú hrané videá, ako ten Fizzy Style, kde tie emócie ide do extrému. A to sú ale hrané videá. To je normálne ten herecký výkon. Dobre, a poďme teraz na tú techniku. Každý z vás, predpokladám, máte chytrý telefón. Je niekto, kto tu má tlačítkový telefón? Aj chytrý. Já mám až moc chytrý, já neuměla jsem vypnout ten zvuk, tak až paní mě to tady ukázala, protože tady byly 3 různé tlačítka, jsem nevěděla kde, tak se omlouvám, že jsem dočkala. V poriadku. Dobre, no váš mobilný telefón je jediné, čo vy teraz v túto chvíľu potrebujete. Vy nepotrebujete žiadne ďalšie extra technológie. Tie mobilné telefóny v dnešnej dobe naozaj zvládajú kvalitný obraz, dokážu konkurovať a vaše publikum väčšinou ani nerozpozná, že je to točené na mobil. Že či je to kamera za 30 000 eur alebo to telefón za 500 eur. Ten rozdiel tam naozaj je minimálny. Teda je veľký, ale až pri tom postprocesingu, nie pri tom natáčaní. Nepotrebujete teda žiadnu extra techniku, stačí vám telefón, stačí, keď ste tam vy a máte svoj scenár, viete, čo chcete vytvoriť. Jedinú vec, do čoho by ste naozaj mali investovať, je zvuk. Tak ako my teraz napríklad máme mikrofóny, tak ja vám na rovinu poviem, že veľmi neznášam takéto prednášky, kde je kamera a točí sa zvuk len z tej kamery. A potom je tam taká ozvena, človeka nepočujete. Investujte aspoň do toho mikrofónu. Tá investícia je tam naozaj zásadná. Radšej majte horší obraz, ale lepší zvuk. Vždy. Hej. Tu sa spýtam taká otázka, čo sa týka tých mikrofónov, existujú viacero. Že keď robíš formát takýto, tak asi je lepšie tu, ale existujú i na telefón tie mikrofóny. Áno, je to na tom obrázku, keď si všimnete, tak existujú, toto je Rode Videomic, sa to tuším nazýva. Tak ten sa normálne cez konektor vie pripojiť k telefónu a v podstate je to smerový mikrofón, takže zachytáva len zvuk, čo je pred kamerou. Možno jednu vec, čo vám tu vypichnem, je to s tým ešte budeme pracovať. To tu mám nachystané pre ten workshop, sa to nazýva, že Osmo Pocket 3 DJI. Je to taká kamerka šikovná, pokiaľ myslíte s tým obsahom robiť vážne, že chcete točiť, ako robíte prácu a podobne a nechcete si proste zaprasiť telefón obsahom, tak veľmi vám odporúčam takéto napríklad zariadenie do ruky. Je to takáto kamerka. V podstate jednoduchá kamerka, ktorú môžete schovať do vačku, máte to so sebou, rýchlo to pustíte, má to stabilizáciu, čiže kamerka je pekne stabilizovaná a môžete točiť len tým, že proste teraz idem a rozprávam do kamery. A toto je už kamera, čo máš v ruke? Toto je kamera. To je normálne, že kamera a taká, že 4K, všetko to zvláda a je k tomu aj... Napájaš ešte aj telefón, nie? Či? Nie. Toto má vlastnú batériu. Čiže rovno to má SD kartu a nahráva sa to do takéhoto zariadenia. A máte k tomu takýto pekný displej. Výhodou je, že táto kamerka je, že môžete natáčať horizontálne videá, aj vertikálne videá, o ktorých si ešte povieme, ktoré sú dosť dôležité pre Instagram napríklad. Čo také zariadenie stojí? Toto je tzv. Že kombo, čo by som vám aj odporúčala. Je to aj spolu s mikrofónom a s takýmto púzdrom. To stojí, tuším, nejakých 600 eur, čiže nejakých, keď to prepočítam, to je koľko? 13,5. Janka, ako sa to volá? DJI Osmo Pocket 3. A to už konkrétnu značku hovorí vlastne. Konkrétnu značku, konkrétny výrobok.
To si potom na tom workshope samozrejme povieme, lebo ja vám to dám aj do ruky, môžete si s tým vyskúšať si nahrať videá, alebo potom aj na tom workshope bude cieľ, že každý z vás si niečo nachystá, nejaký scenár a budeme točiť videá. Dobre, no a tí, čo by sa chceli posunúť trošku ďalej v tej tvorbe, tak je tu potom aj tá profitechnika. Máte k dispozícii rôzne typy kamier. Máte rôzne typy kamier. Napríklad kamera, ktorá teraz toto nahráva, tak to je Sony FX30. To je filmárska kamera. Už v podstate taká dosť profi. Jej výhodou je trošku kvalitnejší obraz. Je to taká viacej filmárska kamera. Či do nej chcete investovať alebo nie, ja by som vám to neodporúčala, pokiaľ s tou tvorbou to nemyslíte vážne alebo nie je celom vášho biznisu tvoriť tie videá naozaj. Potom samozrejme máte k dispozícii rôznych dronov a pokiaľ chcete napríklad robiť podcasty alebo čokoľvek, čo sa týka interiérovej tvorby, tak by som vám odporúčala investíciu aj do svetiel. To nasvietenie veľmi veľa pomáha. Keď si všimnete, tak ja som si trošku, toto je môj byt mimochodom, tak ja už som si to trošku tak nachystala s tým, že to nasvietenie je naozaj aj zozadu, spredu. To, čo sa tu používa, je softbox, ktorý už naozaj v takých že lepších produkciách sa používa pre lepšie, kvalitnejšie nasvietenie tej scény. Používajú sa takéto svetlá, ktoré sa nazývajú, že Nanlite Pavotube. To sú v podstate také RGB tyče farebné, ktorými viete vyplniť rôznu farbu v rôznych scénach. Napríklad práve tu, keď máte ten tieň, aby ste natáčali teraz niečo z tohto záberu a neľúbi sa vám tam ten tieň, tak tam proste dáte takúto palicu, ktorá je na baterky, hodíte to tam, nastavíte modrú farbu a zrazu celá tá vaša scéna stúpla o 100%. Takže na takéto drobné detaily, na tú kompozíciu treba mysleť, ale k tomu sa ešte možno dostaneme k tomu workshopu. Tie svetlá tu nemám, lebo je zima a už fakt sa mi nechcelo to niesť. Dobre, práca s videom. Dobré video je zostrihané video. Ja by som vám naozaj odporúčala, nerobte to, že natočíte video a tak, ako ste ho natočili, tak ho rovno vypublikujete. Naozaj to nerobí dobrotu, mali by ste to video nejakým spôsobom zostrihať. Ideálne, pokiaľ zostriháte to video takým spôsobom, že nie sú tam tie výplňové slova. Ak robíte v tom videu o čokoľvek, tak to si môžete vystrihnúť. Akože potom aj samotné video vyzerá výrazne lepšie a dynamickejšie, ak tam nie sú takéto, že dlhé pauzy a podobne. Čo sa týka samotného obrazu, tak vo väčšine prípadov vám stačí tzv. Že Full HD. To je taký ten klasický pojem, ktorý asi poznáte z televízií, že má to Full HD pár rokov dozadu. Teraz strašne fičí, že 4K videa. Môžete prejsť aj na to 4K. Ten obraz je naozaj že super, ale musíte počítať s tým, že tieto súbory sú obrovské. Budete na to potrebovať výkonný počítač, a mobilný telefón to veľakrát ani už nezvláda. Že keby ste mali takýchto záberov viacej a chcete ich zostrihať v tom 4K, tak naozaj budete musieť potom už investovať aj do lepších technológií na to zostrihanie. Čiže a pre ten YouTube vám väčšinou ten Full HD formát stačí. Čo sa týka snímkovania, že keď sa tam teraz budete v tej kamere nahrabať, že čo to tam je tých 25 fps, 60 fps, ja osobne by som vám odporúčala 25 fps, ale to len z toho dôvodu, že ja robím filmovú tvorbu skôr a ten 25 fps to je taký štandard pre tvorbu filmov. Ale pokiaľ vy pôjdete do tých 60 fps, to je na vás. Tie ďalšie veci, čo sa týka, že kvalita obrazu a tieto nastavenia, je dobré, aby ste o tom len vedeli, že existuje nejaký 8-bit, 10-bit, vám väčšinou bude stačiť ten 8-bit. Tá 10-bitová tvorba, to je čisto, keby ste chceli robiť tzv. Že post-processing. Volá sa to, že
farebná gradácia. Chcete to video nejakým spôsobom vylepšiť farbami, chcete vylepšiť tú hĺbku celej tej scény, tak vtedy je dobre, keď točíte do toho 10 bit formátu, ale to zvládajú skôr takéto, že lepšie, profesionálnejšie kamery. Ale zvláda to už aj nový iPhone, ale to si môžeme potom ukázať. No a čo sa týka zvuku a hudby, tak odporúčam vám pri niektorých typov videí sa zamyslieť nad tým, že či tam nechcete dať aj nejakú hudbu. Keď si všimnete tvorbu niektorých youtuberov a započúvate sa, tak niekedy tam počujete v pozadí hudbu. Tá hudba by nemala byť taká, že by ste mali teraz tou hudbou celé to video zabiť, ale proste jednoducho dotvárate tú atmosféru. To znamená, že pokiaľ vy chcete urobiť napríklad podcast, kde sa dvaja ľudia rozprávajú, tak môžete do toho dať možno takú, že jemnú nejakú hudbu, ktorá dotvára celú tú atmosféru, takú domáckejšiu, povedzme, alebo však je to rozhovor, tak aby to dávalo zmysel. No a hudbu viete zohnať z takého, že Epidemic Sound alebo Motion Array. Je to licencovaná hudba. Neodporúčam vám v žiadnom prípade dávať voľne stiahnuteľnú hudbu do YouTube, lebo YouTube má prísne pravidlá aj na copyrighty. To znamená, že pokiaľ vy tam dáte nejakú autorsky licencovanú hudbu, tak veľmi rýchlo ten YouTube kanál prídete. Dobre, nástroje. Tie nástroje si ešte prejdeme na tom workshope, ale základ je, tie prvé 3 sú viacej pre mobilné zariadenia. iMouse je pre Apple zariadenia, CapCut máte aj pre Android a Mojo Subtitles, to som zvolila preto, lebo sama to používam a má tam možnosť dávať slovenské a české titulky automaticky. Keď robíte napríklad videa pre Instagram, tak je veľakrát dobré tam dávať také, že automatické titulkovanie. Ak ste si to niekedy všimli, tak ľudia veľakrát pozerajú video, pri ktorom nemajú zapnutý zvuk. A na to by ste tiež mali myslieť, že pokiaľ chcete tvoriť video, kde tvoríte reelsy alebo shortsy alebo videá na TikTok, tak myslíte na to, že títo ľudia pravdepodobne budú mať vypnutý zvuk, ale stále im môžete podať tú správu skrz video a tie titulky. No a čo sa týka napríklad náhľadov pre YouTube, tak ja používam napríklad nástroj Canva, ktorý si tiež ukážeme, že ako vyzerá tvorba takého thumbnailu a ideálne v dnešnej dobe kvôli clickbaitu, ale to si ešte povieme. No a potom sú dva také, ten buffer to je na automatizáciu, že pokiaľ máte viacero videí, ja by som vám dokonca ani neodporúčala, že tvoriť takým spôsobom, že vytvoríte videá v rámci jednoho dňa a všetky vypublikujete. Urobte to tak, že v jeden produkčný deň natočíte napríklad 3-4 videá a naplánujte si tie videá, že budete distribuovať napríklad každý tretí deň alebo len raz za týždeň. Buď to budete robiť ručne, alebo využijete napríklad takú službu, ktorá sa nazýva že Buffer, kde vy si normálne v kalendári vyklikáte, kedy sa má aké video kam vypublikovať, na akú sociálnu sieť. A on potom aj rieši takú, že automatickú analytiku. To znamená, že vám zozbiera dáta a v tom bufferi môžete sledovať, ako to vaše video performuje. No a čo sa týka live streamingu, tak to je OBS alebo Streamlabs. Dobre, no a poďme na to zaujímavé, AI nástroje. To je asi to, čo je teraz v túto chvíľu to najzaujímavejšie a prečo vôbec má zmysel začať s tou tvorbou, lebo do tejto doby to bolo také, že ste si to museli veľakrát odmakať. Teraz otvoríte ChatGPT, poviete ChatGPT, počujem, mám taký nápad, chcem urobiť video, kde odprezentujem niečo o mikromanagemente. Sprav mi scenár. Prečítate, máte hotovo. Akože takto jednoducho to môže teraz v dnešnej dobe fungovať, ak naozaj nechcete tráviť veľa času s tou tvorbou. Výhodou ChatGPT je, že môžete s ním aj, no, nechcem to nazývať s tým, alebo ako to nazveme, je to proste umelá inteligencia, stále je to nejaký matematický model. Neberte to ako človeka, robí to chyby a je to hlúpe, ale pomáha to.
Ten ChatGPT vám vie pomôcť s tvorbou príspevkov, s textami. Ja to napríklad využívam teraz vo veľkom na LinkedIne. Mám nejakú tému, chcem na LinkedIn publikovať nejaké video s nejakým príspevkom, lebo tam je treba pripojiť aj nejaký content. Tak ja napríklad teraz natočím nejaké video, urobím to, že z tohto videa si vyťahnem cez AI transcription to, čo som povedala v tom videu a poviem ChatGPT, že tu je prepis môjho videa, urob mi z toho príspevok na LinkedIn a daj do toho emot ikony a sprav to tak, aby to bolo pútavé pre ľudí. Vygeneruje príspevok, copy-paste, hotovo, vybavené. Takže, a to si všetko ukážeme, že takto jednoducho naozaj môžete tvoriť v dnešnej dobe videá. No a čo sa týka týchto dvoch ďalších nástrojov, tak ja používam ten Opus Clip pre tzv. Automatickú tvorbu krátkych videí. Ja teraz dosť robím videá, ktoré sú dlhé, 20-30 minútové. Je to blog o nejakej tvorbe aplikácií a následne toto dlhé video viem hodiť do tohto Opus Clip a to vám urobí 10-15 krátkych videí, ktoré rozpozná kontextovo, že dávajú zmysel a to sú potom videá, ktoré ja dávam na ten LinkedIn alebo na Instagram. Čiže to úplne som nepochopil. Čiže ty máš natočené video alebo viacej videí? Jedno dlhé video. A tento Opus Clip rozpozná pomocou AI technológie, že o čom to video je a čo sú tie jednotlivé časti v tom videu, ktoré sú zaujímavé a on to vystrihne, otitulkuje to automaticky a ešte mi k tomu pripája dokonca aj takú analytiku, že on mi povie, že či to video alebo to zostrihaná tá časť je zaujímavá pre to publikum. A ty potom ešte použiješ na nejaký príspevok, že nejaké skrátené časť áno. Čiže ja potom na ten LinkedIn dávam takéto, že 60-sekundovú časť toho videa. Ty si to viem v tom Opus Clipe vlastne nastaviť, že jak dlhé má byť ten Áno. Áno. Okay. Ja si tam nechávam tú automatiku, čiže vyrobí videá dlhé od 0 do 300 sekúnd, ako uzná za vhodné. A následne dokonca Opus Clip má aj tú automatické zdieľanie. Čiže on, keď mi vyrobí tie videá, tak ja mu tam rovno viem v kalendári povedať, kedy má aké video vypublikovať na LinkedIn. A tu je ešte zaujímavá vec, že tam píše, že s titulkami to video vie exportovať. A teraz ty vieš, vždy titulky sú dobre spravené, alebo je možno do nich zasiahnuť a upraviť? Nezvláda to, keď je tam nejaký veľmi špecifický názov. Napríklad robím teraz aplikáciu, ktorú volám, že Speismeister. Z nejakého dôvodu to dalo po nemecky. Neviem, tak som potom túto vec musela fixovať. Dá sa to tam opraviť? A dá sa to opraviť. Na 99% sa to trafí do tých slov, čo hovorím. A rozpoznáva to aj veľmi také, dokonca niekedy mám pocit, že sama som to zle povedala, tak tá AI to rozpozná správne. Čo je niekedy zase dobre, že tam tie titulky sú, lebo potom človek si to môže aspoň takto spracovať v hlave, že vidí aj ten titulok, aj to, čo som povedala. Dobre, a ten Descript, to je v podstate to isté. Ja by som len upozornila, ten Opus Clip nemá momentálne češtinu. Neviem, či tam funguje dobre tá čeština. Dá sa tam nastaviť automatika, ktorá mi už aj vygenerovala české titulky na slovenčinu. Opus Clip nevie spraviť české titulky? Vie, to je to, že vie, len to tam nemá predvolené. To znamená, že ju musíte zvoliť, že vygeneruj mi automaticky titulky. Výhoda toho Descriptu, ktorý že tú češtinu má a Opus Clip nemá, ale titulky sú v češtine? Ja tu sa snažím odprezentovať tie nástroje, s ktorými ja skúsenosť mám. Tých nástrojov mimochodom je 100. Hej. Čiže vy, keď teraz si dáte vyhľadať, že niečo, že AI, nástroj pre tvorbu videí, vyskočí vám 500 nástrojov. Z Opus Clip mám skúsenosť, platím si zaň a som s tým spokojná. Ten Descript som teraz nedávno začala používať a ten robí kompletný prepis videa a viete si to video ešte dodatočne editovať v tom Descripte a zvláda aj češtinu. A to je tiež platené nástroje? Všetky sú to platené nástroje. Ja to z hlavy takto neviem. Ale takto není. Keď vy budete pracovať s videami a viete, že to video vám môže prilákať zákazníkov a zákazky,
a budujete si už nejakú takúto komunitu ľudí, kde môže prebiehať nejaká ďalšia monetizácia, tak keď si to spočítate, tak tá investícia naozaj není veľká. Ja si platím za ten Opus Clip aj za ChatGPT a myslím si, že má to význam, lebo už aj ten ChatGPT mi ušetril, keď si to prepočítam na čas, na svoj čas a pracovnú sadzbu, tak v podstate mi to ušetrilo už stovky až tisíce eur za 20 eur mesačne, hej. Teda, jestli to chápu správně, ten Opus v podstatě, pokud se tam dá nějaká automatika, tak to udělá titulky podle prostě podle toho, co to slyší. Ano. Jenom se to nedá nastavit jako natvrdo, že tohle je čeština prostě, jo. Tak, áno. třeba hrubky asi teda. Nedela to hrubky. Akože naozaj hovorím, ja som to opravovala len v tých slovách, kde to naozaj ako keby nerozpoznalo, že také slovo vôbec existuje v tom jazyku. A ja som pochopil, že v tom deskripte má výhodu to, že vieš ešte editovať to video. Áno. A v tom Opus Clipe nie? Nie, tam to už rovno vygeneruje. Áno, to je to, že ja som začala skôr používať ten Opus Clip, ale keby teraz sa mám rozhodovať, tak idem asi do toho deskriptu skôr, lebo vie to isté, čo Opus Clip. Ale má to aj češtinu a vie to aj niečo navyše. Aha. Ale zdá sa mi, že ten deskript je o čosík drahší. Že tam máš vlastně ty titulky a ty smažeš slovo a ono ti to otokatne to video vlastně. Tak. Áno, to rovno viete si tam aj vystrihávať napríklad, automaticky vám to vystriháva tieto výplňové slova, dlhé pauzy a takéto veci. Že máte normálne prepis videa, dáte automaticky, áno. A dokonca viete celé časti vystrihnúť, že toto tam nechcem, toto, čo som povedala, je blbosť, tak to označíte, vymažete a ono to zostrihne aj v tom videu. A je tam trial verze zadarmo, jenom s vodoznakem, takže to můžete vyzkoušet. Áno, ja som to skúšala práve na tej trial verzii. A Víš, koľko to stojí? Já myslím, že to je 500 měsíčně nebo nějaká taková klasika. My jsme to používali dřív. A ty niečo iné používaš? No, já jdu po staru, prostě klasika, Premiere Pro a jo. Si to stříháš sám. Jo. akože ja si to tiež striham sama, ale to si vysvetlíme na tom workshope, ten workflow, že ako sa dá pracovať s tým videom. Dobre, no a posledné veci, že ako publikovať, tak keď vytvoríte to video, niekedy to proste nestačí, len to video. Treba sa zamerať aj na to, že treba vytvoriť nejaký thumbnail, ktorý má clickbait. Clickbait je taký špecifický výraz. Potrebujete toho človeka na niečo chytiť, niečo, čo ho tam osloví. Koľkože to stálo? 20 fotiek? OK. To je to, čo... Keď YouTube začne odporúčať tie vaše videá v tom feede, vy musíte cez ten thumbnail niečo urobiť v tom thumbnaili, aby to toho človeka presvedčilo, že chce na to kliknúť. Dávajte si ale na to pozor, nezneužívajte to, lebo potom ako náhle ľudia zistia, že je to blbosť, tak vás prestanú sledovať. Áno. Toto zistili vedci. A konec. A vnútri je nič. Nutrie? Nutrie. Nutri. Dobre. Čo sa týka kľúčových slov, hashtagov, tak s tým vám pomôže ten ChatGPT. Využívajte tie emodikony. Z nejakého dôvodu to funguje. Ja som to začala robiť aj na tom LinkedIne, že vkladajte emodikony do toho textu. Pomáha to trošku zdôrazniť takú tú emocionalitu toho príspevku. Čo tvoriť? Vyťažte maximum z toho, čo funguje. Zamerajte sa na trendy. Normálne si kľudne vyhľadajte, že čo teraz momentálne beží na tom YouTube, čo beží vo svete, čo beží vo správach. A pokiaľ vy máte nejaký biznis alebo nejakú časť videí, ktorá sa venuje tejto veci, urobte na to video. Ten YouTube vás začne odporúčať. Neodporúčam COVID tému, to vás začne blokovať, ale v podstate sú témy, na ktoré sa viete zamerať, lebo ľudia to vyhľadávajú. Ako náhle to začnú vyhľadávať a vy tam vyskočíte, môžete sa toho chytiť, toho trendu.
Sledujte si vlastnú tvorbu, to by som rovno dala takto, že analytika, dáta sú zlato, pracujte s nimi. Sledujte, ako performujú vaše príspevky. Neignorujte to. Naozaj to dáva zmysel sledovať aj to, že aha, tento príspevok nemal taký engagement, tak skúsim ho preformulovať, urobiť ho ináč. Alebo performuje, tak ho urobte aj na budúce. Lebo vždycky si môžete získať nové publikum. Nemusíte fungovať takým štýlom, že ja teraz vytvorím niečo unikátne a už si poviem, že no ale to už som vytvorila, ja už nechcem vytvoriť to isté. Nie, vytvorte to. Ak to funguje, tak kľudne každý mesiac dajte tú istú tému. Vždy urobte ten istý príspevok, len ho možno spravte ináč. Hej? Aby to nebolo, že je to isté, ale recyklujte tú tému, ak funguje. Preto vznikol aj Gladiator 2, čo je na kopec takýchto filmov. No, ešte si hovorím, že kedy bude Černobyl 2. Dobre, no. No a posledný slajd, čo tu mám, tak to je monetizácia. Dôvod, prečo to tu všetko hovoríme, je, že tie formáty, ten obsah, ktorý tvoríte, nemusíte tvoriť len preto, aby to zviditeľnilo váš biznis, ale môžete to robiť aj preto, lebo vám to bude priniesť do biznisu ďalší zdroj príjmov. Existujú kanály, tak ako aj Marcel povedal, že napríklad niekto prezentuje svoju prácu. Hej? A nemusí to nutne prilákať vašich zákazníkov, ale môže to vytvoriť nejakú komunitu ľudí, ktorí sa zaujímajú o vašu prácu a vy už tam potom viete využiť napríklad monetizáciu skrz YouTube reklamy, prípadne sa môžete zamerať na tzv. Sponsoring. Ako náhle napríklad Marcel robí nejaký UX design, tak ak má už svoju komunitu, tak môže v tom svojom videu, napríklad o tom mikromanagemente spomenúť na konci, že a mimochodom máme službu takú a takú. Hej. Čiže využívajte ten priestor, ktorý vám dali ľudia a pozornosť svoju. Áno? Ja tu tiež máme takú zaujímavosť, napríklad my tiež robíme s mnohorodým remeslom, vlastne s technológiami. A zhodou okolností aj dnes sme dostali od partnera čínskeho, že vieme poskytnúť napríklad zariadenie zdarma pre niekoho, kto chce robiť proste nejaký influencer, a to zariadenie dostane zadarmo. A prakticky on za tú odmenu vlastne na oplatku spraví pár videí. Takže toto je bežné a je veľa takých firiem aj tu v Česku, ktoré to poskytujú, aj tak ako my napríklad. Presne tak. Pokiaľ vy máte napríklad už rozbehnutú nejakú videotvorbu, tak môžete tou videotvorbou aj využiť ten priestor, to vaše publikum aj pre nejakého iného vášho kolegu. Tam môžete využiť práve ten affiliate, že vy odprezentujete nejaký iný biznis a pomôžete pomocou promokódu dosiahnuť niekomu nejakú klientelu. Robí to napríklad Volt, hej, roznáška jedla. Hej, že niektorí youtuberi, ako robia ten zábavný content a chcú to monetizovať, tak urobia affiliate, dohodnú sa či už s Alzou alebo s nejakou inou spoločnosťou, že tu máte môj kód, ktorý použijete pri nákupe a získate 20% zľavu. A on má z toho financie, potom dostáva od Alzy za to, že vidí, že používa sa ten kód a má spätne za to zdroje príjmu. No a potom sú tam ešte také platformy, ktoré sa nazývajú, že Hero a Udemy. Tak to sú také, že monetizované platformy, kde ľudia platia za to, aby videli váš obsah. Pokiaľ vytvoríte napríklad nejaký zaujímavý obsah z vášho biznisu a ľudí to zaujíma a máte už okolo toho nejakú komunitu, tá komunita je dosť veľká pravdepodobnosť, že časť tých ľudí z tej komunity bude ochotná zaplatiť vám mesačne aj 5 €, 100 korún, 120 korún za to, že chcú vidieť viacej o tom, čo robíte v tej firme. Ja som práve nepochopil rozdiel medzi napríklad Hero a Patreon. Dobrý rozdiel, preto je to oddelené, lebo Patreon ponúka platený paywall, alebo je to respektíve podpora tvorcu, ale bez nejakej konkrétnej odmeny. Väčšinou buď tá odmena tam je, že na tom Patreone si môže človek zvoliť, že tá odmena je tam vo forme
nejakých darčekov alebo podobne. Čiže to nie je pravidelný príspevok, že na Patreone napríklad, ja neviem, viem, že v našej komunite sú tvorcovia napríklad modelov, figuriek, a že tomu na Patreone platia, neviem, mesačne, teraz keď s ním 100 korún, hej? Áno. A oni vždy nový obsah môžu odoberať vlastne vďaka tomu od mňa. Áno, buď je to aj priamo na Patreone, ale väčšinou sa robí to, že na tom Patreone sa zdieľa potom obsah, nejaký príspevok, ktorý znova smeruje na YouTube, ktorý je ale len pre členov, alebo je to link, ktorý není verejne k dispozícii. Väčšinou sa to dokonca robí tak, že na Patreone že ja zverejním video na YouTube a na tom YouTube ja poviem, že to je len buď pre členov, alebo že ten link není verejný. To znamená, len ten, kto pozná ten link, tak sa k tomu videu dostane a ja na tom Patreone môžem vypublikovať príspevok pre platiacich, že tu máte novší content a tento content ale ja zverejňujem, že časom väčšinou je dobré ten príspevok nakoniec zverejniť, lebo stále tvoríte nejakú hodnotu pre ľudí. A vždy tam musí byť niečo, že niečo dávate zadarmo, aby ste si nalákali tú pozornosť tých ľudí a keď už si ich získate, tak až tedy sú ochotní za to zaplatiť. To znamená, že ten obsah dávate za ten paywall a po nejakej čase ho dáte aj tým ľuďom zadarmo. Ale s tým, že zase ten najnovší content je za tým paywallom. A proste ide len o to vytvoriť takéto FOMO, sa to nazýva, že fear of missing out, že o niečo prichádzam a chcem to dostať hneď, nechcem čakať týždeň. Preto napríklad aj na takých streamovacích platformách sa nikdy nezverejňuje celý seriál naraz, ale vždycky po týždňoch. A je za tým práve tá myšlienka, že oni vedia, že majú za to ten mesačný poplatok, ale nechajú vám to vypublikovať každý týždeň, lebo musíte si proste počkať, ale už ste raz zaplatili. A už si vás držia v podstate. Až do konca toho seriálu, ktorý skončí asi nikdy. No je to otázka teda spíš, jakože tady s tím Patreonem a tak, co se dívám, třeba Hustle a tak, tady ty podcasty, tak oni většinou mají to, že ten podcast má třeba, to je jakoby video, ale poslouchám tady podcast, to má třeba hodinu a půl, 2 a oni vždycky právě lákají, že třeba půl hodina navíc na tom Patreonu. Protože za mě tím, že to zveřejní jakoby potom zpětně na YouTube, tak ti lidi na to úplně nechcou jakože platit, jo. Proč bych měl platit za něco, když to nepotřebuji vidět teďka, tak si ten týden počkám, ale prostě udělají já nevím 2,5 hodiny podcast, 2 hodiny dají na YouTube a 2,5 hodiny na ten Patreon nebo na to Hero Hero. A když člověk to chce celé, jo, tak si to zaplatí a když ne, on tu hodnotu dají v těch 2 hodinách. Jo. O 5 menší, jo, ale to dá. Takže když je to nějaká lepší cesta. Takto, vy budete musieť testovať ten váš obsah. To znamená, že tak presne sledujte tú analytiku, vypublikujte to video a sledujte, čo to robí s tým vašim publikom. A zo začiatku budete robiť veľa chýb. Hej. Zo začiatku dokonca budete čeliť aj takým vlastným problémom s vlastnými emóciami, že budete musieť sa pýtať samých seba, či to má zmysel, či toto a tamto. A budete sa niekedy veľakrát snažiť tvoriť všetko naraz. Lebo neviete, čo zafunguje, čo nezafunguje. A na začiatku keď máte len 100 sledujúcich, máte aj 10 lajkov, tak je to fajn, ale po chvíle to je, stačí to, alebo urobím to ináč. No a tam najväčší taký problém, ktorý do toho vstupuje, je taká konzistentnosť. Ja sama to nedodržujem, preto to teraz ani nevyslovujem, takže robte to, lebo je to strašne náročné. Akože to je taká aj message odo mňa, že budete musieť čeliť tomu, že či to naozaj, kedy to začne performovať, kedy prejdete takým tým bodom toho, že už to začne narastať naozaj exponenciálne a to môže trvať rok. Hej. Akože prvý rok budete ten content tvoriť možno len pre 100 sledujúcich. Ale keď už napríklad sociálne siete máte, kde už máte 1000 sledujúcich, 5000 sledujúcich, Denisa už má takú Instagram, hej, tak tam už to samozrejme pomôže. Ja napríklad mám LinkedIn, kde mám teraz nejakých 350 konexií.
za posledný rok, čo som získala. A tam už keď publikujem nejaký obsah, tak teraz ho odkazujem na YouTube a zase na YouTube získavam sledujúcich. Čiže je treba sa zamerať na jednu sociálnu sieť, tu začať nejakým spôsobom budovať tým, čo tvoríte a potom následne skúšať ďalšie, lebo ja mám aj Twitch mimochodom, len je to také divné, keď streamujem 2 hodiny a je tam 0 sledujúcich a hovorím do tej kamery. Je to zaujímavé, ale potom sa tam jeden človek pripojí a začneme sa baviť, hej, takže je to také, že funguje to, ale chcete mať viac, no. Clubhouse? Áno, veľmi podobné ako Clubhouse. To ešte funguje vlastne? Viem, že okolo toho bol tak pred 3 rokmi ušiel. Takže ďakujem za pozornosť. Nezabudnite dať odber a like. Tam do kamery, na YouTube. Dobre.